automatické pračky, staré baterky, katalizátory. Toto sú... Vykupujem staré baterky, autobatérie. Toto sú naši cigáni. Veľmi veľkí cigáni. Chodia skoro každý deň po suchej a žobru. Staré baterky. Však počúvajte. Autobatérie kupujeme, baterky, staré chladničky, staré automaty, pračky, staré železo bereme, staré Radiátory, staré železo. Staré baterky. Staré autobatérie. katalizátory za auto, baterky, staré